Ako tak rýchlo? Máme už len 2 minúty, poď, hni si. Tak poďme. Dobrý deň. Prečo sú tie stoličky hore a nikto tu nie je? Nepoznáte našu triedu? Veď viete, že si z toho každý robí holubník. Tak z triednickej hodiny si robíte holubník. Dobre, v poriadku. Všetkých zapíšem, ktorí chýbajú. Ale ja som na chodbe niekoho videla. Kde je Nikita? Skúste pozrieť za dvere, určite je tam aj s Miškou. A vy kde ste? Ale šmykajte do triedy. A Sevaldova s Papajovou sú kde? Romča, kde si? Už idem, čakaj. No dobre, pár minút ma nezabije, počkam ťa teda. Ahoj, no konečne, kde si bola? No tu, poď ti veď poviem. No dobre, tak ideme rýchlo. Prepáč, na dneska sa stala nejaká nehoda. Sa mi začala bola pačka v tom aute. A ja som u pani profesorka čakala, po tých pár minút ho predsa nezabije. A vy dve akože bez seba neviete prísť do školy? Či ako? A tie dve hviezdy z horného konca máme kde? Poprosíme si 2 hotdogy s horčicou ako obyčajne. Ahoj, Miši. Veď som zaspala zase. Ale nameškal búz a zase sme boli v bufete a tak. Tak poďme rýchlo. No, poďme. Pani profesorka, prepáčte, na hornom konci bola kalamita, meškal na bus. Prepáčte, ja som zaspala. Na hornom konci nebola kalamita, lebo vonku není žiaden sneh. A tie rožky máte odkiaľ. Takže miesto kalamity na hornom konci bola rada v bufete. A na tých s Javorekom dnes zaspali? Ráno. Pani profesorka, prosím vás, prepáčte, ale trošku som sa zdržal v posteli. Ruky. Ja vidím, že ste zaspali. Zapísaný na matematike. Ako obyčajne. A kde máte tašky a pomôcky?
A ešte by ma zaujímalo, kde máme dnes fajčiarky. Čaute. My sme ráno zaspali. Aj my. Typická fajčiarska. Však máme strednú, nie? Však zvonila len pre 10 minút. Máme stále čas. Pohode. No čo, ako bolo piatok? Veď nič, doma som bola zas. Vieš, Rade klame, bo potom keď som jej volala, že dnes si ja žovám v baníku, že a ty čo robíš? A to či nejde von, ale už v baníku sedela, vieš? Tak poďme, to fajčíme v škole. Áno? Ľudka, ale počuť, kde máme hodinu? Sme v triede, veď. Dobré ráno. Dobré ráno. Pani profesorka, prosím vás, ospravedlňujte nás, my sme nevedeli nájsť triedu. Vy neviete, kde mávame triednickou hlinou? Neviem. Dobrý, prepáčte, ja som bola za hodinou. My sme čakali. Hlavná vec, že neskoro, ale kávička z bufetu je na stole. Ako vždy. Zavolaj mu kde. Áno? No Romčo, kde si? No už letím. No, dobre, čakáme ťa. Ahoj. Tak kde je toľko? No povedal, že už letí. No hurá. Konečne. Koľké hodiny? 8:10. Už asi zvonilo. Triedna bude zase pindať. Prepačte, že meškáme, ale Romčovi zase meškal vlak. Ty si odkiaľ? Handlovej? A ty si odkiaľ? Handlovej. Z Handlovej. Vy dvaja tu čakáte. Krížom, krážom, Prievidza, Handlová. Takže nám chýbajú ešte posledné dve naše hviezdy. Pani profesorka, neveríte, čo sa mi stalo. Tak ma museli odtlačiť a už sme prišli sem.
Triedna profesorka, prosíme vás v mene celej triedy 4A o slávnostné zapečatenie triednej knihy. Dobre, tak si zoberte triednu knihu a môžeme pristúpiť k tomu slávnostnému aktu. Transmissions will resume. I try to push, try to keep us all down and hope that we will never see the truth around. Another promise, another scene, another package like. Takže triednu knihu máme zapečatenú a budúci celý týždeň, teda je týždeň bez skúšania a prípravy stužkovej slávnosti. Dnešný deň máme koniec, zapečatili sme triednu knihu, prepúšťam vás teda domov dnes, máte voľno a zajtra sa teda stretneme v škole a od pondelka je prípravný týždeň na stužkovú slávnosť. Dovidenia. A vy dve čo? Profesorka, my zoberieme triednu knihu do zboru. Určite? Vážne? No nie, že ho ste ukradnete. Nie, však ho zoberieme dole. To by sa... Viete, že zmizla v prvom ročníku a tu sa nesmie stať, aby maturantom niekto ukradol knihu, alebo sa stratila. Nech sa páči. Když jsem teď šťastný, že ty tu seš, mě vážně je krásně, že se mnou jdeš, tam já chci. Žiju si svůj diskocí, všechno se odpěpívá, všechno je to správně Čo si dáte? 24 pív, 6 vodiek, 8 sliviek a 12 hrušiek. Můžu ztratit občanku a slídnout ze střechy. Jsem teď šťastný, že ty tu seš. Mě vážně je krásně, že se mnou jdeš, tam já chci. Žiju si svůj disko přijde, všechno se nám otevírá, všechno je to správně načatý. Žiju si svůj disko přijde, už nám jde naše tramvaj, A keď nemáme čím zaplatiť, môžeme zaplatiť aj triednou knihou? Môžete zaplatiť triednou, sú tam pesky také veľa. Sú tam samé veci. Keď sú tam jednotky, tak to bude málo. Nie, to tam ani nenájdete. Dobre, ostatok je 3 Áno, jasné, ďakujeme.